Takže čaute pri mojom Let's Play Hitman 2 pri druhej časti. Takže ešte sa nám to nečítava. Áno, trocha viac som to prešiel, máte pravdu. Mám nejakého generála trafiť. Ide. 47, you weren't supposed to kill anyone at the meeting but the target. We've got a serious problem now. No, zle som ho strelil, takže... 47, here we go. I'm leafing through some Takže private teba. footage. 47, you took out the wrong target. You're in serious trouble now. What the fuck? 47, here we go. I'm leafing through some private footage from last year. Hang on, 47. Looks like he's right-handed. Jo. That narrows it down, but still no positive ID. My time slot is slipping. 47, you took out the wrong target. You're in serious trouble now. Taká fake. Som zabil obidvoch. Tak nič. 47, here we go. I'm leafing through some private footage. Dobre. Zlikvidoval som ho. Teraz drhneme na metro. Áno, viem, ospravedlňujem sa, trocha som to prehral, že nahrávanie sa mi pokazilo a musel som to prejsť znova. Za chvíľu sa to tu tými hovnami zaplní, takže snažím sa zdrhnúť. Zdrhnem zadným chodom. Dobrý. Čadik. Bohača. I som tu nečakal. Takto sa to robí. Učte sa odo mňa. Dobre. Áno, viem, že našli mŕtvych. Došľakáte, čo robíte, debili? Likviduj vás, obidva basta. Tak. Vidíte, ľudia, takto sa to robí. Teraz už sa on dostane k vlaku. To ma nenapadlo. Pôjdem tady o to. A rýchle tady o to prebehnem. Dúfam, že ma nezastihnú nikto. Táto ich konferencia sa nepodarila, pretože cieľ je mŕtvý. Došľaka. Dobre, je mŕtvý aj tento. Zdrhnem tady o to. Musí sa to takto likvidovať. Ideme na stanicu, ideme tu nie sú žiadne zátarasy, tam sú nejaké zátarasy, ale to prežijeme. Dobre. Vidíte? Takže viem, že mal som to robiť troška inak, ale no. Čo na to poviem? Vidíte, som ich zlikvidoval. Koľkých strelnem do stanice. Dúfam, že ma nenajdú.
Pardon za rodinu. Ideme do exily. Ty debilný človek. Vyhrali sme to. Pekné, čo? Vidíte, musí teraz toto takto robiť. Dobre, takže ďakujem, že ste si pozreli tento gratulný diel. Dúfam, že sa uvidíme a čauko. Pardon, teraz čauko.